Tak, čaute, tu vás vítá ProGamer LP a dneska si zahráme Skywars a môžeme ísť na to. Takže ja idem skočiť do toho portálu. A prepáčte mi ľudia ešte za tie lagy. Nemám na toto. Dobre. OK, už sa hrá, takže diamantový mečík, luk. Dobre, toto, perla, jedno, toto. Ja berem len také dobré veci. Kde je druhá truhla? Oh shit. Takže, nevieme, kde je druhá truhla. Ale ten padol. Takže toto. To si zoberieme. A toto si zoberieme. Toto. OK. Tak to je... Nie toto. Teraz už sme tu len traja, takže to, jablčko. Dobre, zabili sme ho, dali sme to. Takže takto. A více, dám si ešte to. Takže už sme len dvaja. Sem takto, pekné, dáme to. To vyhráme. Streničku si dáme pekné. Pozrite. Kde si? Čakajte. Takže takto, ty koko... Nie. Tak, počkaj, ide. Takže sme vyhrali a dostali sme 3 tokeny. Takže ideme ešte jednu mapu. Nemôžem, dobre. A neviem, čo proste hovoriť. Takže to možno bude predposledná mapa, lebo teraz natáčam len prvýkrát a budem viacej videí aj Open Annihilation, budem natáčať Bed Wars, všetko a dobre. Takže prepáčte ináč za tie lagy. Takže 4 tokeny, jak sme padli. Takže Ender Perlu, toto, taková skákanie, toto bereme. To je moja obľúbená mapa, lebo poznám, tu sú ešte dve truhle, sorry. Toto. Takto. Tu sú aj diamanty, ktoré sa dajú vyťažiť hneď zo začiatku. Sorry. Tak. A počasie ja budem aj samozrejme aj s kamošmi natáčať, lebo nebaví ma to moc sám natáčať. Šesť tokenov za to, že som zničil blok.
Takže dúfam, že ma nikto nezabije. Takže mám 11 diamantov. Idem hore, skoro som padol. Takže čo to robím? 20. Takto. Dám si to. Neviem čo hovoriť, tak ospravedlňte, že nehovorím. Loleko som tu videl. Taký nápis. Ak nevadí, tak my sa ideme teleportovať. Toto. Nechcem to mať v inventári, tak mala by tu byť voda, aby som to zahasil. Tu lávu, sú tam diamanty. Takže šipy. Nie sú tu v podstate dobré veci. Takže toto. A kebyže niečo by ste vedeli, tak natáčam na Game Teame. Je to môj obľúbený server. A neviem čo mu povedať. Čo do toho povedať. Nič dobrého. Nevadí, tak už sme len dvaja. A teraz kde bude? Takže idem pozrieť tuto. To by mohol byť. Tuto asi aj bol. Takže tu není. Diamanty sú tu? Nie sú. Ja, toto je asi moje. Toto je moje. Pravda, že som nevedel. Nie, nie je to moje. Nie. Čakaj. Nie. Vážne ospravedlňte ma za tie lagy. Tuto, počkaj, nejsem si istý, že to je nápis. Oh shit. Že kde môže byť? Tu sú veci. Tu je dobré. Nie sú to veľké diamantové galety. Nie sú. Kde môže byť? Tak toto bude veľké drsné. Takže, tam kde sme boli, dám blok. Takže tu som bol.